Nie. Ja dám Headseeker. Lidi, dneska budeme hrať Rocket League. Dáme pár vinov. Sice Seko je slabý, ale to sa nezdá. Hrá s Romankom. Ať natočí na YouTube. Vidíš mě, že jsme dali gol? Neviem, prečo oni nehrajú, akože... Pozerajte na to. Choď troška bližšie. Ja mám ešte aj zelenú loptu. No, vidíte ľudia, dajme si vlastný gól, však sprostý. Nie, nerob nič. Kámo, veď sme to mohli tak spraviť, vieš ako. Takže Románko Styk dal ďalší gól. Hej, Románko potom chce basketbal, vidíte, počujete? Kámo, sú takí sprostí, mi nadali, že si dali dve vlastné. Dojiti tam. Tak sme sprostí ľudia. Napíšte do komentáru, či hej, alebo nie. Nerob nič! Som taký peknýčák. Ale podľa teba som pekný? Nie. Čo si to povedal? Až vám potom ukážeme našu novú mačku Šagaťko. Kocúra. To si píšte. Volá sa Gary. Chcel som, aby sa volala Alka, no nevadí. A ukážem vám, ako sa Ačko vie s ním hrať. Takový čas vôbec neuplynul. Čo? Je stále 4:18. Ale to sa hrá do 7, aby ste vedeli, Rocket League sa hrá do 7. Takže Ačko je fér. Nebúchaj s ním. Takže ľudia vyhrali, sme na ňu hrať basketbal za chvíľu. Pár čuču.